Takže práve sa nachádzame nad obcov Slovenská Volova. Ja som ešte trochu zadýchaný, lebo teraz práve som vyšiel ten najstrmší kopec, ktorý tu je. No a teraz už bude len také mierne stúpanie. A chodievam tu pomerne často. Je tu skvelý rozhľad tým, že chodím s týmim a púšťam ho. Tak mám pekný rozhľad, či náhodou niekto nejde, alebo teda či nie je niekde hneď nejaká zver. Keďže používam elektrický obojok, tak si ho viem pekne privolať k sebe. No a sú tu dve možnosti, kadiaľ viete ísť, teda dve, aspoň po ktorých chodievam ja. A to je buď touto, ktorou pôjdeme teraz. Tu sú tu nádherné východy slnka, v pozadí vidno Vyhorlat. No a potom je ešte druhá možnosť ísť stadiaľ, ako je ten vysielač. A tam som bol zatiaľ iba raz, aj to som trafil, keď bolo mokro a je to tam extrémne zablatené. No a teraz pôjdeme tou mojou štandardnou trasou. Je to pomerne jednoduchá prechádzka. Ak sa sem rozhodnete prísť, tak určite odporúčam ísť sem, keď je sucho, alebo teda keď sú aj takéto mrazy, pretože keď je tu blato, tak je to dosť také lepivé blato. Čiže buď sa pripravíte, že pôjdete celý od blata, alebo teda radšej to využite, keď je tu takýto mraz alebo sucho. Opäť taký miernejší kopec, ktorý si treba vyšľapať, ale nie je to tu nič strašné. Výhľady dookola sú všade na okolo a stadiaľto, keď idete späť, tak uvidíte tie krásne výhľady na okolité kopce. Takže určite to tu stojí za to. Je tu viacero posedov pri cestičke, takže ak idete so svojím psom, tak si určite na ňo dávajte pozor. A pokiaľ si ho neviete 100% privolať, alebo nepoužívate teda nejaké elektrické obojky, tak určite odporúčam nejakú dlhú stopovačku, lebo vydávam tu aj dosť často zver. Či už líšky, alebo nejaké tie srnky, prípadne jelenice. Takisto. Tu má hneď je jeden posed po tej ceste. No a my pôjdeme ešte trošku ďalej k jednému vysielaču, no a potom už pôjdeme cestou späť. No po pravej strane máme Krmelec, hneď ďalší posed. Pozerám, tu dole je ďalší posed. Dole vidím zase tiež nejakú nasypanú slámu, alebo čo tam je. Takže takto nejako to tu vyzerá. Tu je ten vysielač, ktorý vidno aj vlastne z cesty. No a my poďme pomaly naspäť.
a vychutnáte si tie pohľady na kopce spätnou cestou. No a my sa pomaly vrátime naspäť. Trasa od auta sem je 2,8 km, takže nič strašné. Mne na také prechádzky na rýchle vybehanie tými ho úplne tu stačí. A cestou späť ho púšťam. Nakoľko keď idem cestu tu, tak väčšinou ho mám práve takto, pokiaľ nejdem pešo. Ak by bola náhodou nejaká zver alebo nejakí poľovníci, tak aby som zbytočne im neplašil zver alebo teda ich nerušil. No a keď si to takto prejdem, tak potom ho púšťam. Nakoľko má Timmy silné lovecké pudy, tak nedovolil by som si ho pustiť len tak, pretože dlho som ho učil na to, aby som ho vedel privolať. Čakaj, môžeš. Dlho som ho učil na elektrický obojok, aby som mal 100% istotu, že si ho budem vedieť privolať, aj keď zbáda nejakú zver a vyštartuje po nej. Takže dneska ho môžem mať vlastne na lúke pusteného bez toho, aby teda som sa bál o to, že mi niekde zabehne. Ak by aj náhodou, tak používam vlastne takisto GPS lokátor, Dog Active Tracker. No a ak by ste o ňom chceli vedieť viac, natočil som aj jedno video, ako to presne funguje. A ak mi napíšete, tak viete mať aj 20% zľavu na toto zariadenie. No a my už teraz pôjdeme naspäť k autu a uvidíte Timmyho priamo v akcii. Je to už takmer 10-ročný pes, ale keď sme na lúke, tak je to mladiac a veľmi obľúbuje ten pohyb. No a tým, že viac menej cez týždeň je celý čas v podstate doma v kľude, tak víkendy sú naše, no a práve vtedy ho najviac vybehám. A zasa na celý týždeň máme kľud. Takže poďte sa pozrieť, ako my spolu trávime rána. Samozrejme, Jajko musí byť vždy po ruke, aby som vedel hneď reagovať. Ešte taký doplnok. Veľa ľudí odsudzuje elektrické obojky, pretože si myslia, že je to len o tom, že ak náhodou niečo, tak psovi dávam rovno nejaké elektrošoky. Ale tým, že som ho učil, čo vlastne znamená ten elektrický obojok, čo znamená, keď mu obojok pípa, tak v 99% prípadov, ak uvidí nejakú zver, alebo teda mi odbehne príliš ďaleko, a chcem si ho privolať, tak stačí, že len pipnem s obojkom a Timmy sa okamžite otáča a ide ku mne. Takže už fakt výnimočne, keď niekde tesne pred nosom mu vybehne zver, proste ide po nej aj napriek pípaniu, tak vtedy príde nejaký krátky elektrošok, aby teda som ho vytrhol z toho amoku, ale nie je to nič, je to taká facka, respektíve veľa ľudí by dalo psovi po zadku. No a samozrejme, keď je pes od vás na niekoľko metrov, tak jediná možnosť ako psa s takými loveckými pudmi, ako je Timmy, určite veľa z vás má podobné psy, tak viete, že nie je to len také jednoduché odvolať. No a my sa už ideme prejsť. Sledujte tie výhľady teraz. Je to tu fakt nádherné. Všade dookola samé kopce. Úplná bomba. Už vidíte, prečo to tu mám takto rád. No a teraz poďme poriadne prebehnúť Timmy. No, poď Timmy.
dosť nám dnes fúka. Teplota je nejakých minus 5, minus 6 stupňov, ale pocitovo teda je to poriadna kosa. Je to tu otvorené priestranstvo, čiže severný vietor je krutý. Mám pocit, že je väčšia zima, ako keď som bol vtedy von, keď bolo minus 10, minus 14. Pomerne skoro sa už rozvidnieva. No a tie východy slnka tu napríklad na tomto mieste tak vyzerajú ozaj úchvatne. A na budúce si to môžeme prejsť tou druhou trasou. Tam je to tiež celkom zaujímavé. A tam v podstate ani nejdete nejak do kopca, stále po takejto rovinke. Ale opäť musí byť buď to takto namrznuté, alebo suché cesty, lebo keď je tam bláto, tak je to trapenie. Či už pešo, alebo na bicykli. No a toto je ten strmý kopec, ktorý si treba najprv vyšľapať a potom už je to viac menej len o takej pohodovej cestičke. Je tu ešte jedna kvázi skratka tadiaľto cez les, ale tak či tak vás kopec neminie. A aspoň v lete je to trošku príjemnejšie, že idete v chladku.